Pri všetkom nešťastí som mala v živote veľké šťastie, že som si vybrala povolanie, ktoré ma hrozně bavilo. Zuzana je neodmyslitelnou součástí Varského festivalu. Že by měla velký respekt k těm hvězdám, to nemá vůbec žádný. A její aktivita, tam, kde moje aktivita by končila, to už bych si netrouf jít dál, tak tam Zuzana teprve začíná. A já jsem nezažil, že by ji někdo neposlechl. Behom druhej svetovej vojny zahynulo vo svete 1 milión židovských detí, medzi nimi mala byť teda aj moja mama. Zuzana Mináčová jako zázrakem přežila koncentrační tábor Osvětim. 50 let fotografovala hvězdy na festivalu v Karlových Varech a za jejími portréty krásných hereček jsou někdy cítit nevyřčené vzpomínky. Dobre, no tak mami. No. Po sametovej revolúcii sme boli celí nadšení, že už komunizmus skončil a tak. Ale s tým, ako prišla na Slovensku tá sloboda, tá eufória, tak sa ozval aj nacionalizmus. Mnohí tí ľudia na tých námestiach ešte v tej eufórii vytiahli uniformy Hlinkovej gardy zo slovenského štátu. A ja som si hovorila, no, ja odídem, ale neuvedomila som si, že aký je rozdiel, keď človek, povedzme, príde do Čiech na návštevu a keď sem príde a naraz všetky zákazky a všetko som mala v Bratislave. Stretla som Jirku Bartošku na ulici a on hovorí, ty si v Prahe, no poď so mňou fotiť festival. Všetci ho odhovárali, že či si normálny, že 61-ročnú fotografku si volá, však si za tie peniaze môžeš mať mladú, peknú, na toto nie je takú babku. A on povedal, a ja som sa rozhodol, ja si uvezmem. Tak, ja som vlastne dostal, keď som mal 14-15 rokov, takú úžasnú možnosť asistovať babke pri tom fotení na festivale. Takže od nosení brašní po vyvolávaní fotiek, všetko som jej pomáhal. Proste, keď sme išli fotiť, tak ona si našla v hoteli PUB, proste najkrajší nejaký priestor pri schodoch, kde išlo mäkké svetlo a ten herečka museli byť nádherný. Nemohol mať herec dve brady, proste to svetlo ich muselo byť mäkkých. No a tí herci to milovali, lebo na konci toho festivalu sa urobila taká knižka, taký fotobook a vždy sa im to poslalo. No a dostala babka aj odpovede, akí sú nadšení, lebo skutočne boli nádherní. A vlastne dneska je aj taký trend, že všetko robí také naturálne. A babka vlastne vždy bola proti tomu, lebo že tú krásu ten svet potrebuje, tí ľudia. Já jsem od ní vždycky dostal po každém ročníku Varů takový balíček fotek. A ty mám všechny schované a jsem za to moc vděčný. A jsou to krásné fotky. Já bych si netrouf. Ona si troufne a ten výsledek to přinese. My jsme brzy k sobě našli cestu, protože jsem se od nějakého následného ročníku začal starat i o ty zahraniční hvězdy, na které ona tam vždycky čekala a fotila je. Zuzana byla celým tím svým příběhem a tím, že bylo léto a fotila v krátkém rukávu, tak bylo vidět to číslo, které má vytetované na předloktí. Takže ty vnímavější si toho potom po nějaké chvíli všimli a Tim Robbins se svojí přítelkyní pozvali na oběd tam během festivalu, protože chtěli znát ten její osobní příběh a chtěli se ho vyslechnout. A vím, že to pro Zuzanu to byl jeden z momentů, který byl, myslím, velmi důležitý, že ty lidi jako jí ten respekt vrátili touhletou cestou. A pomočka 27 104. Oni, tí Nemci, mali úžasný poriadok. Po vojne, keď potom sa tie spisy našli, tak keď ja som napísala, oni mi poslali celý ten životopis. Čo bolo 8. mája? Nie, to nebolo 8, to bolo 9. 9.
Takto ja som sa z toho Osviečina dostala do Vrchlaby. Vrchlaby. A mala som tedy 13 rokov, ale ja som vystupovala ako 16-ročná a pracovala som továrne na elektrické lampy. Áno. A 9. mája sa stalo, že ráno celý personál, čo nás strážil, odišiel a my sme zostali voľní. Naraz nikto tam nebol. Koncom mája som sa vrátila do Bratislavy, že vychodím ten ročník, abych nemusela opakovať. A keď som videla tých mojich spolužiakov, po tom, čo som ja prežila, jakí sú to naivní ľudia a aké je to celé neuveriteľne nezaujímavé, tak ja som povedala, že ja už do školy chodiť nebudem. No a sa ma pýtali, že čo budem robiť. Ja som povedala, ja neviem, čo ja viem, budem robiť alebo zubnú techničku, alebo pretože mám Kodak Box, fotografku. Tu som doniesol taký mamin obraz, ktorý je snáď väčší, ako je ona. Boli sme pozvaní na festivalovú prehliadku do Sorrenta. A tam som videla, jak fotografujú talianskí fotografi. Oni sa postavili pred javisko a kričali na tých hercov Marcello a všetkým Federico. A oni všetci im kývali a tak, som si hovorila, tak toto sa musím aj ja skúsiť. Tak aj ja som sa postavila a ja som vyklikovala. A nie len v Taliansku, ale aj v Prahe. Ja som vyklikovala mená tých hercov a som im ukazovala. A oni fotografovali len pre mňa. A to bolo na tých fotografiách vidieť. Som fotografovala Mirku Vášaliovú, Magdu Vášaliovú a prvýkrát som ich fotografovala ako úplne mladé dievčatá a tú Magdu som fotografovala, no už potom nechcela nikoho iného, aj keď ju na prezidentku nominovali. A našťastie ja žijem a ona žije a doteraz máme spolu kontakt. Toto je Svierak a Smoliak a toto ešte za komunizmu a potom, že si hovoria cez poštovú schránku, aby ich nemohli odpočúvať. A to sme potom každý rok robili ďalej. Maťko, jak to vyzerá? Ale jakože... Ja ťa očešem. Obráci hlavu. No dobre. Ukáž aj... A dokedy ma budeš česať? Ako? Dokedy by nebudeš vyzerať jak človek. Musím jej aj nejaké veci vytknúť, pretože ona nepovažovala za dôležité, čo viem, ma vybaviť do školy s 10, alebo u nás sa moc nevarilo, a tak, lebo to bola taká nepodstatná vec, že... Ale keď som sa učil jazyky a tak proste mi urobila ako úplne takú zázračnú vec, že som sa dostal na 3-týždenný kurz do Bournemouth na angličtine. To bolo vtedy niečo, ako keby ste sa dostali na mesiac. A to mama bojovala a tak. Takže mama hovorila, že o blbosti sa ti starať nebudem, ale o tie vážne určite. Tak a Dani, pozeraj sem. Aj vy musíte, lebo to mama organizuje. Zuzanu som spoznal v roku 1967. Očarila ma aj domácnosť Zuzky. To bolo niečo úplne nezvyklé. Mala 2 deti, lebo jej prvý manžel zomrel nešťastnou smrťou. A ostali jej 2 deti. Jano, ktorý je dnes významný matematik v Kanade, nedávno dostal veľkú matematickú cenu
určenú pre najvýznamnejších kanadských matematikov. A druhý Matej, ktorý je úspešný filmový režisér, hlavne jeho filmy o Nicholase Wintonovi. Ja mám vždy pravdu, ja som nechcel, aby bol režisér. Ja som celý život bola u filmu a vedela som, že aký je to ťažký život. A potom, keď som dostal Emmy, tak som ti volal z New Yorku, že či si to myslíš stále, že ešte nemám byť ako režisér. A to som povedal, áno, to bola blbosť. Ako. Paní Zuzano. Ďakujem. Jo, není moc studená. Nie, díky. Poď. Kafičko už je připravený. Kafičko už nie, to som Kafičko dala, ne, takže jenom portský. Ano. No tak výborně, tak Ale já pro ně slavný. běžím. No já si dám taky, to je pochopitelný. Říkal jsem vám, že ta moje kolegyně z té školy, ta paní učitelka, Ano. tak já jsem jí půjčoval tu vaši biografii a ona zjistila, že váš Igor hrál s jejím tatínkem v nějaké jazzové kapele ještě někde v Bratislavě, představte si. No, to je jak je ten svět malý, vidíte? Neuveriteľné. Babička, tak ona mi rozprávala, že aj keď človek je vlastne nejakým spôsobom niečom iný, alebo proste vytrča z tej spoločnosti a vlastne všetci po ňom idú, že vždy je dôležité sa nepodať tej autorite, lebo tá autorita môže byť veľakrát falošná a často to býva, že je zneužitá a vlastne ide to aj veľa ľuďom na nervy s babkou do dnešnej doby, pretože ona sa nikoho nebojí a každému je schopná vypapulovať. Byla situace, já nevím, která z těch hvězd to byla, jestli to byl Redford nebo prostě někdo takového kalibru. A pronášel projev a před sebou měl takový ten malý mikrofon a hovořil. A já stojím vedle něj a Zuzana z první řady, přímý přenos. Marek, daj ten mikrofon preč. On jí vadil v té fotce. Je jí jedno, že nebude toho herce slyšet vůbec, ale ten mikrofon vadil v té fotce. Daj ten mikrofon preč. Vek ma dobehol. A to, čo povedal môj otec, že čas není gentleman, to je pravda. Nikdy som si nevedela predstaviť, že ja nebudem vládať niečo urobiť, alebo že mne sa niečo nepodarí. Ja som nemala z ničoho strach. Zuzana Mináčová sleduje v televizi každý den zprávy ze zahraničí. Řada věcí ze současnosti jí připomíná dobu jejího dětství. Říká si, proč dnes lidé zase válčí a umírají, když na planetě je dost místa pro všechny.